OK, mám tu goličku, teraz ho vezmem. OK, takže dneska ideme do tejto veže. Takže ja som tu prišiel schválne vrtulníkom, aby som vedel, kde to je, lebo som bol úplne niekde tam. Takže prištajme, OK. A mám ísť. F-ko, jasné, OK. Takže vezmeme bombu a ideme. Ideme to tu odpáliť. Takže musím takto výjsť. OK. A hopa. Aha, tak ešte jednu, alebo ešte dve. Ok, takže si vezmeme ešte... A tu je darček. Takže si vezmeme ešte tento darček. OK, mám. Vezmeme si ešte tieto dve bomby, takže... Tak. Ty vole. OK. Takže... Hop. A dělej. Dobré. Mám to, easy. 1, 2, 3. Sem a sem. Hopa. A teraz sa to už neviem. Dobre, čo je toto? Kde je tá kulička? Tá kulička je hore. Toto otáča toto, aha. Poď. Ne, počkej, čo už nevím. Teraz to otočiť takto, OK. Toto mu spadne presne sem. Dobre. Teraz takto. OK, mám tu goličku, teraz ho vezmem a položím sem. To ešte čo? Mám ďalšie tričko, OK. To je toto. Teraz vlastne takto. To sa mega hodí. Není to ešte niečo? Toto... OK, takže ideme. Aha. OK, easy. OK, som tu. Takže teraz musím nájsť cestu. OK, to je nejaká čestka. Čo som dostal? 3 háčeky. Už iba masku mám. OK, ideme ďalej pozrieť, či je ešte niečo. OK, takže vezmem si túto loptu. Teda loptu, bože, bombu. Tak múmiu asi nenájdeme. To nevadí. Takže ideme tu. Toto je čo? A čo by bola tá bomba, asi zbytočne hodím.
Počkej, čo? Takže sem, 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 sem. Mám to. Easy. Jdeme si pro výhru. No ukážte. Dostanem. Máme to už. Nastupujeme do vrtulníku. Ečko. Ideme sa ešte pozrieť na Vobilaj celý, ako to vypadá. Ja som ho počul, neviem, či je to tu, ale že sa dá ísť asi. Neviem, kde to teraz je, ale viem, že sa tam dá ísť. A nie, tuto to je. Toto. To je... Ja som tu, už musel ísť takto až sem. Takže sme si mohli urobiť v ďalšom videjku. Takže budeme dať každú podporu a vidíme sa u ďalšieho videjka. Takže zatiaľ, čau.